Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim. Venujem sa tu v tejto podsérii menom Ozaria buď jazyku JavaScript, buď jazyku Python. V tomto dieli to bude jazyk Python a som v leveli menom Eskalácia, stupňovanie. Sme vo veži, stále ňou postupujeme vyššie a vyššie. Pozrieme sa, kam nás to dovedie. Čo sa naučíme v tejto lekcii? Ako môžeme upraviť metódy tak, že použijeme argumenty. Ak mám sa pohybovať po nejakej dlhšej ceste, tak je tu o mnoho ľahší spôsob, ako to urobiť. Nemusíme písať stále ten istý príkaz opakovanie, ale I can put a number 3 into hero.moveLeft3. This will tell me how many steps I need to take. Môžem použiť v tých zatvorkách argument. A ten argument nám určuje, koľko krokov mám urobiť. Takže miesto toho, že by som písal hero move left zatvorky, trikrát po sebe to isté, samozrejme medzi tým bodka, tá tam musí byť vždy, máme objekt a jeho metódu, tak stačí dať trojku a máme to isté. I'm not sure where the exit is, but I can check my goals and figure out what to do next. Ak neviete, čo máte robiť, si pozrite ciele a tuto máte vyznačené. Máte použiť páčku, otvoriť dvere, použiť prepínač a dostať sa k východu. I can also hit the run button to see what happens. Then I can add more actions to finish all my goals. Najskôr si stlačíme spustiť, aby sme videli, pokiaľ sa dostaneme. Ideme doľava 3 krát, argument 3, nahor 2 krát, argument 2, to je bez argumentu. Kľudne by tam mala byť jednotka, ale to je úplne zbytočné. Toto je príkaz použiť ten prepínač, tú páku. Vždy, keď dávame text, tak text musí byť v uvozovkách. To platí dokonca aj Exceli alebo Google tabulka. Keď je text, sa dávajú uvozovky, keď je číslo, sa nedáva uvozovky. Takže vidíte, čo sa naučíte napríklad Exceli, to využijete aj pri programovaní. Takže som tu, teraz sem istým ku dverám, je to smerom doľava, stlačím L-ko a dokonca automaticky dalo jednotku. Jednotku môžem vyhodiť, je to tam zbytočná. Potom použijem dvere, takže napíšem U. Vidíme, že uvozovky sú už pripravené. Použijem presne tak, ako je tu. Malé D. S veľkým D by to pravdepodobne nešlo, môžeme si to vyskúšať. No. Nápis bol, nevidím tu dvere s veľkým D, takže musí to byť naozaj malé D. Keď použijeme tie dvere, keď ich otvoríme, potom môžem ísť k tomuto prepínaču. To znamená smerom doprava dvakrát. Použijeme ten prepínač. Opäť musím dať presný názov v úvodzovkách, nesmiem ich omylom zmazať. Môžeme to vyskúšať. Dám to takto, spustím to. I should check the code bank. And I can also hit restart to try the level again. Vidíme, že na to ten program ani nespustilo. Musia tam byť jednoducho tie úvodzovky. Môžeme si vyskúšať, či to funguje. Each lever has a different name. When should I use hero.useLever? And when should I use hero.useSwitch? Nejakú som urobil chybu. Som otvoril dvere, ale keď tie dvere otvorím, vidím, že ešte musím ísť dvakrát nahor. Dám Enter, hore je Up a dám tam dvojku. Vyskúšam, či to funguje. Dobre, a už toho veľa nezostáva.
ísť iba raz doprava. Môžem táto jednotku kľudne nechať, ale ako vidíme aj tu je to úplne zbytočné. A ešte pôjdeme nahor. Opäť jednotka zbytočná. Ukážeme si to takto. A skončili sme level názvom Eskalácia. Sme sa naučili používať metódy spolu s argumentmi. Argumentmi to sú tie čísla, v našom prípade, ktoré sú v zátvorkách pri metodách.